Ahoj, ja som Matej Cíbik. Toto sú Filozofické jednohúbky, miniséria krátkych, náhodných úvah o živote, zmysle, svete a vôbec. Dnes budem rozprávať o našich túžbách, teda ako hlavne sexuálnych túžbách. To znamená o tom, čo nám príde atraktívne, vzrušujúce, po čom túžime a tak ďalej a tak podobne. V istom zmysle niekto by mohol tvrdiť, že ako naše túžby sú filozoficky nezaujímavá téma, je to proste čisto len v našej hlave, to znamená buď po niekom alebo niečom túžime fyzicky, príde nám to nejakým spôsobom atraktívne, alebo potom netúžime a tým pádom nám to fyzicky nepríde atraktívne a teda je to čisto len nejaká akože subjektívna vec. Ono ale už pri akože veľmi krátkom zamyslení sa nám z toho jednoznačne vychádza, že ako možno tá ako atraktivita, sexuálna atraktivita hlavne ako nie je zas až takou subjektívnou vecou, ako by sa možno mohlo zdať. Viestojnická Venuša napríklad mohla byť ideálnom krásy pred nejakými tisíckami rokov, ale dnes ideálom krásy jednoznačne nie je. Páni s vykrútenými bajúzikmi mohli byť považovaní za mimoriadne atraktívnych niekedy pred ako 100 až 150 rokmi. Dnes vykrútené bajúziky, teda ako zdá sa väčšinovo ľuďom atraktívne až tak neprídu. Aj keď teda neviem. A už počas môjho vlastne relatívne krátkeho života pozorujem, ak to mám previesť na tú ako úplne individuálnu rovinu, určité posuny v rámci toho, čo nám príde alebo nepríde atraktívne. Ako si pamätám, niekedy akože zhruba koncom 90. rokov, keď som začal ako nejakým spôsobom vnímať ženskú krásu, tak toto povedzme, tak ako ideálom ženskej krásy bola proste Pamela Anderson v Baywatchi s tými ako veľkými umelými atribútmi, keď ako bežala na pláži. To bolo proste to, na čo sa ako tá mužská sexuálna energia nejakým spôsobom sústredila. Dnes, a opäť teda je to nejaké akože subjektívne pozorovanie, mám pocit, že tá ako pozornosť sa presunula nejakým spôsobom ako keby inám a nižšie. Ak to mám opäť tak nejak akože trošku zabalenie povedať, tak mám pocit, že dnes tá ako mužská sexuálna pozornosť je trošku viac all about that base. To znamená je položená niekde nižšie. Takže to, čo ako bolo tým ako hlavným momentom akože túžby a atraktivity pred 20-30 rokmi, možno už nie je tým hlavným predmetom túžby dnes. To znamená, a toto je ten ako prvý filozofický bod, je, že ako atraktivita, aj ako sexuálna atraktivita nie je niečo, čo by bolo nejaké akože dané a nemenné, že proste niečo sa mi buď páči, alebo sa mi nepáči a páči, alebo nepáči sa mi to vlastne ako za každých okolností. Atraktivita, a teda sexuálna atraktivita je niečo, čo je nejakým spôsobom kultúrne predžuté. To znamená, nie je to tak, ak sa mám ako trošku filozoficky vyjadriť, že ako predmet, na ktorý sa pozerám, alebo telo, na ktoré sa pozerám, je atraktívne samé o sebe. Je to skôr tak, že ako keby to telo, na ktoré sa pozerám, je následne kultúrne nejakým spôsobom určené alebo identifikované ako atraktívne a to je následne to, čo priťahuje moju pozornosť. Určitá prímez nejaké ako prirodzenosti tam samozrejme môže byť, ale každopádne akože krása a atraktivita je niečo, čo je vždy predžuté nejakými kultúrnymi vzorcami. Nie je to tak, že by, ja neviem, proste akože prsia, zadky alebo dlhé krky, ako u niektorých afrických kmeňov boli proste akože atraktívne samé o sebe. Je to proste tak, že sú kultúrne určené ako atraktívne. Tak. A teraz ako začneme
trošku zabrdať do takých akože komplikovaných tém. Tá otázka, ktorá sa kladie, je samozrejme teraz, že čo s tým vhľadom, že príťažlivosť je kultúrne podmienená. A toto je moment, kde ako oxfordská filozofka Amia Srinavasan, mimochodom autorka výbornej knihy Právo na sex, identifikuje ako keby dva rôzne postoje. Nazýva ich liberálnym a kritickým. Liberálny postoj by tvrdil, že ako to, čo je ako kultúrne podmienené alebo nepodmienené, to nás vlastne ako keby nezaujíma. Proste Jožovi sa páči to, Zuzane sa páči to, Honzovi sa páči to a ako to je niečo, čo my ako spoločnosť musíme akceptovať. To znamená, to, že je to kultúrne dané, nám vlastne môže byť úplne jedno, ale my ako spoločnosť proste akceptujeme to, že ako rôznym ľuďom sa páčia rôzne veci a veľa ľuďom sa možno budú páčiť rovnaké veci, pretože tak kultúra jednoducho funguje, ale v princípe nás ako keby do toho nič nie je. To je teda ten liberálny postoj. Kritický postoj, a Srinavasan ho nazýva kritickým postojom preto, lebo súvisí ako s tradíciou kritickej teórie. Hovorí, že ono to takto jednoduché nie je, pretože my máme právo a možno dokonca aj povinnosť ako keby kritizovať nejaké akože aspekty našej kultúry, ktoré nám prídu ako nejakým spôsobom problematické alebo prinášajú nejaké akože zlo v tej spoločnosti, pretože v momente, keď to takto nejakým spôsobom určíme, tak následne môžeme o tom vynášať aj nejaké, akože dajme tomu, akože morálne súdy, alebo môžeme to nejakým spôsobom analyzovať. A tá ako zaujímavá vec, minimálne pre mňa, je v tom, že ako toto je postoj, ktorý ako následne budú rovnako adoptovať aj radikálne feministky na jednej strane, ale aj napríklad ako incelovia na druhej strane. A toto je tá jedna vec, ten ako kritický postoj k tým sexuálnym preferenciám, na ktorom sa zhodnú. A ja sa teraz pokúsim tie dva postoje nejak ako v skratke zrekonštruovať. Takže to, čo ako kritické feministky by tvrdili, je, že ako tá atraktivita alebo tá ako kultúrne vnímaná atraktivita je samozrejme nejakým akože elaborovaným konštruktom, ktorý ale nie je ako keby nepolitický. Naopak je politický veľmi a je nejakým ako mocenským nástrojom, tie feministky by povedali ako nástrojom patriarchátu, ktorý je určený na to, aby niekoho ponížili a niekoho naopak povýšili. Ten ako jednoduchý typický príklad, proste akože úspešný muž, ktorý vie buchnúť po stole a presadiť svoju vôľu, je často vnímaný ako aj sexuálne nejakým spôsobom atraktívny. Naopak, úspešná žena, ktorá buchne po stole a počuť ju a nejakým spôsobom sa proste asertívne prejaví, možno kultúrne nebude vnímaná až tak atraktívne. Iný jednoduchý príklad, ktorý opäť používa tá Amia Srinavasan, z mnohých výskumov vyplýva, že ako v rámci mužskej atraktivity existuje nejaká, dajme tomu, rasová hierarchia, kde najvyššie budú Aziatky, v strede beložky a úplne na spodku budú černošky. A tá ako analýza, prečo tomu tak je, nie je taká, že takto máme proste ako prirodzene, ale ako spočíva v tom, že hold je to tak, že v rámci tých ako kultúrnych vzorcov, tak sú to práve tie ako Aziatky, ktoré sú vnímané ako neproblematické a submisívne. A to je dôvod, prečo sú vnímané ako atraktívne. A naopak sú to tie černošky, ktoré sú vnímané ako hlučné a problematické. A práve oni budú následne vnímané ako najmenej atraktívne. To znamená, v tej ako radikálnej feministickej analýze máme tu určitú ako kultúru, ktorá tým ženám
ako nie úplne explicitne, ale predsa dosť jednoznačne tvrdí, ako buďte submisívne puťky a následne budete atraktívne a proste budete priťahovať mužskú pozornosť. A naopak, v momente, keď budete asertívne, zrazu možno tak akože atraktívne vnímané nebudete. A toto samozrejme feministky a akože neprekvapivo vnímajú ako zásadný problém, pretože pomocou tej ako politiky atraktivity a neatraktivity sa tu ako keby tlačia kultúrne vzorce, ktoré nejakým spôsobom budujú mužov ako tých ako úspešných, pretože je to ten ako úspešný muž, ktorý je sexuálne atraktívny, ktorý má tu ako moc nad ostatnými ľuďmi, a naopak sú to tie submisívne ženy. A následne feministky opäť ako neprekvapivo tvrdia, že my musíme vlastne ako nabúrať tieto kultúrne vzorce, aby sme dosiahli niečo ako spravodlivejšiu spoločnosť, pretože takto nastavená spoločnosť je jednoducho vrcholne nespravodlivá. Takže naozaj to nie je tak, že ako to, čo nám príde atraktívne, je nejakým spôsobom neutrálny fakt, ale je to ako základom nejakých akože možných politických ako keby vhľadov. Tak. Takže toto by tvrdili radikálne feministky. Čo by tvrdili incelovia? Nakoľko som schopný zrekonštruovať nejaké ako radikálne, nejaké ako racionálne jadro tej pozície, tak by som to opäť v skratke opísal zhruba nasledovne. Incelovia tvrdia, že ako problém vznikol ako s sexuálnou, alebo problém má dva komponenty. Prvým z nich je ako sexuálna sloboda žien, to znamená, ženy si ako v dnešnej spoločnosti môžu vybrať ako s kým budú a s kým nebudú. A ten druhý aspekt toho celého je to, že ako veľmi rýchlo tá spoločnosť vytvorila pomerne ostrú a silnú hierarchiu medzi mužmi, teda, kde úplne na vrchole sú tí ako muži, ktorí sú obecne považovaní ženami za atraktívnych, a to sú tí tzv. Chads, a následne títo atraktívni muži si môžu vyberať medzi ženami, byť proste promiskuidní a tak ďalej a tak podobne. A následne táto hierarchia funguje tým spôsobom, že na spodku tej hierarchie je ako pomerne silná kohorta mužov, ktorí sú ako obecne ženami určení ako neatraktívni, a tým pádom vlastne oni sa stávajú tými ako incelmi, to znamená ako nedobrovoľne mužmi, ktorí sú nedobrovoľne v celibáte. Teda. A to tí inceli považujú samozrejme za mimoriadne problematické, pretože tu máme nejakú akože sexuálnu hierarchiu, ktorú teda ako môžeme následne kritizovať. Takže tak. A ako väčšinou samozrejme tí inceli následne sa ako snažia vymyslieť, ako to spraviť, aby sme tie ako sexuálne hierarchie nabúrali, ale o tom teda akože nebudem diskutovať čiastočne preto, že veľa z tých nápadov je za mňa teda neobhájiteľných. Každopádne, to, na čo som chcel upozorniť a čo mi príde ako zaujímavé, je, že ako máme tu naozaj tie ako dva postoje, ktoré ako keby určujú ako náš postoj k atraktivite, k príťažlivosti a vlastne akože k sexu tak nejak ako všeobecne. Máme tu ten ako liberálny postoj, ktorý tvrdí, že ľudia sú slobodní, čo ich priťahuje, do toho nikoho nič nie je a každý môže byť s tým, kým chce. A ak to znamená, že ako nejaký ako individuálny človek je proste určený ako sexuálne neatraktívny, tak je to proste jednoducho smola a nič sa s tým v princípe nedá robiť. A následne máme tie ako kritické postoje, ktoré tvrdia, že ako politika sexuality je v prvom rade ako politikou. To znamená, že tam ako
z toho môžu vyplývať ako keby problémy, ktoré my nielenže môžeme, ale máme nejakým spôsobom kritizovať. A toto je ten moment, kde tie ako radikálne feministky a incelovia sa nachádzajú v rovnakom tábore. A ten ako jediný rozdiel medzi nimi je to, že ako tie ako problematické vzorce budú feministky samozrejme nachádzať niekde inde než incelovia. Čo ale akože nič nemení na tom, že ako v tomto kritickom tábore sú spoločne, to je jedna vec. A druhá vec, minimálne tým spôsobom, ako som ja opísal tú akože feministickú diagnózu na jednej strane a tú ako incelovskú diagnózu na druhej strane, vlastne ako sa tieto dve pozície nevylučujú. To znamená, môže to byť tak, že minimálne v tom základnom racionálnom jadre majú pravdu rovnako feministky ako incelovia a následne sa môžeme pýtať tú akože otvorenú, oveľa ťažšiu otázku a to je to teda ako čo s tým môžeme my ako spoločnosť robiť. Ale na tú otázku teda dnes nebudem odpovedať. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa na budúce. Dovidenia.